Mnohí aj originál rodáci zo Žarnovice možno ani nevedia, aké a koľko má Žarnovica rôznych význačných a významných pamätníkov a pomníkov z rôznych teda vojen. A ja by som rád práve dnes privítal na obrazovke pred kamerou pani Števkovú, ktorá je podpredsedničkou Zväzu protifašistických bojovníkov a teda jednou z najviac pamätníkov v úvodzovkách, ktorá vie, čo to o každom takomto význačnom mieste a pomníku a tabuli v Žarnovici. Tak vítajte u nás v relácii. Ďakujem za pozvanie a ďakujem, že ste si našli čas na tieto veľmi významné udalosti našej histórii. Tak poďme na to. Tak skúsme, asi každý, kto by aj laik predpokladal, že také tie pomníky, pamätníky budú asi na cintoríne. Tak je na cintoríne v Žarnovici niečo takéto z týchto vojen? No, z vojen sú konkrétne, čo štát spravil a čo sme my dali projekt, to je pred cintorínom. A niektorí, ktorí aj zahynuli, boli civilne pochovaní, čiže ako rodina ich aj pochovala. Tak tie obete sú uverejnené na námestí, na tých tabuliach, ale na cintoríne je vyloženie presunutý, teda je tam pamätník legionárovi z prvej svetovej vojny. My sme ho chodili tam čistiť, dávali sme všetky tie vence, ako aj z druhej svetovej vojny, ale teraz robil projekt mesto, takže ja myslím, že tie podrobnejšie informácie vám majú oni. Ale poďme do tej histórie, povedzme, kto to bol, hlavne pre mladších možno a laikov, kto to bol ten legionár? Legionár to bol vojak v prvej svetovej vojne. Čiže radový vojak je to? Áno, radový vojak to bol, Poliak, ktorý tu zahynul a okrem toho pamätníka, čo je tam, mal aj takú medenú bustu, tá je v súčasnosti uskladnená s tým, že by sa inde umiestnila kvôli zlodejom, lebo je z medi. No a je tam nová pamätná tabula, ale o tom už mesto viacej vie. Áno, áno. No, až tak nás to nebude zaujímať do takýchto podrobností, že nejaké sumy a tak ďalej. Skôr po tej historickej stránke, čo to tu všetko máme. Dobre, takže to je z prvej svetovej vojny. Je mám tam aj fotku tú pôvodnú, čo bola. To, čo diváci vidia. Áno, a vy si môžete tú novú. Áno. Dobre, čiže to máme jeden, teda z prvej svetovej vojny. Je tam niečo, myslím, na cintoríne aj z druhej svetovej vojny? Sú tam nejaké? Z druhej svetovej vojny tam bolo pred cintorínom, ale to presťahovali pred rokom 2008, keď sme to my začali robiť. To zväz protifašistov, tak nás ešte docent Pitka, čo bol predsedom ústrednej rady, obete, keď sme zháňali vojen, tak nás poprosilo, že či by sme nechceli byť členmi, že by sme si to nejak prevzali, lebo ten pán skladan, čo to robil, už bol veľmi starý a vlastne tá členská základňa už nebola skoro žiadna. No, nám sa to aj tí, čo boli, už vymreli, čiže sme ju absolútne obnovili a v súčasnosti máme tak plus minus 50 členov, tak ja myslím, že je to pekné. Áno, áno. No a kto tam teda leží? Ležia tam aj fyzicky ty? Áno, takto. Pomník bol síce presťahovaný do cintorína, lebo mesto malo nejaké projekty, či sa tam mala cesta stavať, či čo, neviem. Ale skrátka nám bolo tak podpichovanie hovorené, keď vedeli, že sme už v tom zväze proti fašistov, že však tam máte pochovaných a nemajú ani pomník. A zase pomník bol v cintoríne a tam neboli pochovaní. Sú to štyri mená. Ak mám fotky, môžem vám poskytnúť všetko, aj pôvodne, ako to vyzeralo. Totižto jediné šťastie, ktoré bolo, že ten projekt sme mohli realizovať, čo sme navrhli, bolo to, že to boli pochovaní blízkosti múra cintorína. Lebo pozemky boli cirkevné. A ťažko by sme dostali dotáciu od štátu, od ministerstva obrany, cez protifašistov, keď je raz cirkevný pozemok. Čiže
je to vlastne ani o milimeter viac, ani menej, hoci chceli tam všetko ešte okolo betonovať a pripomienky ľudí a tak, ale ani zbierka na to by nebola už stačila. No ale dopadlo to tak, že doslova je to súčasť plotu. Mm-hmm. Akože. A ja som si všimol, že je to ale aj z vonkajšej strany, aj z vnútornej. Aj z vnútornej, áno, všetky nápisy a dokonca tá čierna pamätná tabula je venovaná všetkým, čo bojovali v druhej mm-hmm. svetovej vojne. No. Čiže nie len tým, čo padli, čo sú tam tí štyria, tí majú mm-hmm. samostatne, ten pôvodný kríž bol prenesený, renovovaný, nápisy, všetko. A bol tam pripevnený a ešte aj tá pamätná tabula. Je to krásny bramor, ťažko sa nám začínalo s tou zbierkou, nemali sme skúsenosti a nejak, síce som vypisovala na všetky strany, viete, že ja po tej stránke som mm-hmm. nechcela zostať, aby mi niekto nepovedal, že si chcem nejak dovačku peniaze dávať alebo čo, lebo tie zbierky boli vtedy veľmi obľúbeným zdrojom príjmu. Takže nakoniec som sa dozvedela, že ako sa to cez okres musí robiť, takže všetko sme mali legálne. Mm. A nakoniec Bratislava to vyriešila tak, že oni zaplatili pánu Bartfajovi, u ktorého bola objednávka materiál a my z tej zbierky, bolo to vyše 10-13 tisíc, sme zaplatili ako prácu. A pán mm. Bartfaj nám dal ešte asi 10 tisíc ako také sponzorské. Aha. No, čiže... No, ale hovoríte v eurách? Či ešte v korunách? Toto je v korunách. Aha, tak. Mm-hmm. Pretože to tak začalo, ale už na eurá sa to potom prepočítavalo. Mm-hmm. Jasne, no len sa mi videli ano. Veľké sumy. Takže... No, veľké sumy, viete, ja sa už pohybujem v tej staršej ére, kedy sa to robilo, takže... Len aby teda diváci si boli, ano. Aby vám to nezmyslilo do zajtra, že si ano. Budú myslieť, že je to ozaj také drahé. A aj sme sa snažili zistiť, že kto to je, čo to je. Aj sa nám priznali nejaký si, že aj do rodiny, aj z Klaku, tá pani Benčová, čo mm-hmm. bola ako sprievodkyňa aj predsedkyňa protifašistov v tom múzeu, čo doprevádzala mm-hmm. ľudí v Klaku, teraz nedávno zomrela, tak aj tá tam mala niekoho, ale nič bližšie sme sa nedozvedeli a dokonca jeden pán, nebudem ho menovať, nám dal do zbierky, neviem, či 4, či 5 tisíc až. Mm-hmm. Takže ten tam vždy chce, aby sme nejakú ohrádku tam robili a vždy to tak vyčačinkuje, vykvetinkuje a vždy je taký, že sa to nehrabe. No ale viete, tak to je, ja som to nechala na ten, no nechcem povedať západný spôsob, taký prírodný spôsob, áno, pretože aj, ten pozemok ďalej už nie je náš, takže no a... Nedá si to vysvetliť, že prečo by sa tá ohrada nemohla spraviť. Proste jednoducho to nie je náš pozemok, tak sa nedá. No, uh-huh. Ale ja myslím, že to spĺňa svoj účel a by som povedala, že je to také akurát do toho uh-huh. prostredia. Čiže v podstate vy ani neviete, odkiaľ sú tí padlí tam? Viete čo, tu z okolia tie mená sú... Ale žiadne osudy, ešte dokonca aj ďalšia hovorila, že nejaký tiež z rodiny a že nám napíšu články a to. Ale viete čo, nič sa nestalo. Mm-hmm. Nikto nič. Nejako takže... mi to pripadá, ako keby tí ľudia sa tak nejako bránili, alebo ja neviem mm-hmm. čo. Keby... Nieraz otec, on bol frontový vojak, povedal jednu vetu, keď som mi hovoril, že čo šeli, čo tam sa prihodilo a aj také akože dobré činy veľa narobil. Môj Bože môj, ty si už mohol mať nielen čestné diplomy od Národnej rady a prezidenta, veď nemal si ani 255, ani nič, čo si nepovedal, však svedkov si mal. A hovorí, víš čo, dcera moja, ja som to robil preto, aby som tým ľuďom pomohol a nie kvôli sláve alebo peniazom. Mm. A potom zapamätaj si, nikdy nevieš, z ktorej strany sa ti to môže vrátiť a akou formou. Mm. Tak túto vetu som si fakt zapamätala a hlavne vždy mi príde na rozum, keď sa snažím niečo také vydolovať z ľudí a vidím, že tie otázky sú im, však teraz sme v Európskej únii, sú im také... nepríjemné. No, niektoré mená sme aj doplňovali na
na námestie, čo nechceli svedčiť, pretože to budem hovoriť potom len toto k tomu GRU, že to sa mi ani nepodarilo zistiť. A nebolo to ani môjim účelom. Môjim účelom je bola, aby tam bola zachovala tá ich dôstojná forma odpočinku. Keď tam raz ležia, tak tam im patrí pomník aj. No, tak asi toľko. Dobre, tak vy ste už teda naznačili niečo o tom, že na námestí je ďalší pamätník, pomník, partizán. Ja vlastne ani neviem, či je to vôbec partizán. Viete, odkiaľ kto ten pamätník dal robiť a čo by mal znázorňovať? Viete čo, dozvedeli sme sa to čiste náhodne. Keď sme teraz s Rusmi robili reviské pozámčie, tak boli tu viacerí z veľvyslanectva ruského a nakoniec prišla taká mladá dáma, slečna, ktorá bola poslaná špeciálne kvôli tomu pamätníku a že má zistiť čo najviac o ňom, čiže zrejme je to nejaký sovietský partizán alebo niečo, ruský vojak, niečo také. A že koho je to a či je to chránená pamiatka, pretože oni mi tak povedala, že by boli ochotní investovať do oprav. Pretože tento istý, neviem, tie kamene, ak sa volajú, ale aj na Dukle je z takého istého kamenia. Neviem, čo to je, možno mramor alebo niečo. Pamätníky. Takže to počase treba vyčisťovať, taká plesen sa tam a sa to znehodnocuje. No a poviem také základné zaujímavé veci, ktoré ma akože aj potešili, že dokonca naša miestna organizácia Zväzu protifašistických bojovníkov to iniciovala, aby sa obetiam druhej svetovej vojny postavil nejaký taký pamätník. Takže a Mestský národný výbor v Žarnovici v 61. na námestí SNP, kde je, odhalili pomník a jeho autorom bol akademický sochár Vojtech Ihriský. Za účasti delegácie Trnavskej posádky odhalili 29. augusta 69 pamätnú tabulu ešte aj na budove kaštieľa. To bolo ešte tiež k tomu, že oslobodeniu tou trnavskou posádkou tie boje. Čiže v 69. bola táto, v 61. bol ten pomník na námestí SNP. Dobre, a boli tam nejaké mená a viem, že sa tam aj doplňali nejaké mená. Kto tam, tam asi samozrejme nikto neleží, hej, to je len pamätník. Áno, no viete čo, tam žiadne mená neboli. Lenže my sme v podstate začali, keď sme vstúpili do toho zväzu protifašistov v 2008, lebo vtedy to nebolo, poviem vám tak na rovinu, no nemali sme tú prácu a boli sme zvyknutí tvorivo pracovať a toto bola taká vtedy organizácia, ktorá bola dosť taká nepopulárna, by som povedala, po 89. za to, že sme bojovali po boku Červenej armády. No a tak sme sa začali venovať tým obetiam. Veľa materiálu sme mali od Múzea SNP v Banskej Bystrici. Potom sme zisťovali rôzne po Bratislave. Museli sme mať, okrem toho, že archív múzea v Bystrici nám posielal originály s tým, že na druhej strane číslo, archivácie, všetko, to som odovzdávala mestu. Potom ešte primátor hovoril, že okrem toho musí mať ešte aj svedkov očitých v Žarnovici. Čiže ja som chodila, čo mi kto povedal, ešte tých starších. Dá sa povedať, že som chytala posledný dých všetkých. Už nikto nie je. Tak napríklad Augustín Chrenko, ešte ten bol tiež v leteckej pešej
tejto jednotke letec, čo bol letec, tam prišiel aj o ruku. A ešte veľa ľudí si, pán Pištalata, čo bol v turistickom klube, tak všetci mi povedali aj príbehy, ale skrátka na každú osobu som musela mať z dvoch strán svedectvo. A boli také, že nechceli toto, ako som sa už zmienila. No ale potom, keď sa to už otvorilo, zahájilo, tak tá dotyčná osoba prišla za mnou, že ju to mrzí a že či by sa to nedalo a tak. A okrem toho sme ešte zistili aj ďalších, čo boli. Tak primátor súhlasil, že sa to tam doplní ešte. Čiže bolo to na dvakrát doplňané tie mená. Čiže a to sú aké mená? Koho? Tí, čo bojovali? Alebo to boli civilné obete? Je to tam rozdružené. Sú to obete civilné. Tie sú myslím, že na ľavej strane. Napríklad keď sa oslobodzovala Žarnovica, tam je Považanová. Ona mala, čiže hneď bola po pôrode a nejaká mína, alebo však stadiaľ išli tie rumunské vojska. Nikto nevie, z ktorej strany v Záhorče bolo nemecké ešte. To sa odstreľovalo, takže tá tam zahynula tiež na dvore a nechala vlastne aj dieťa, čo mala, aj to miminko. A sú tam aj takí, napríklad, keď vstupovali Nemci do Žarnovici, ako u nás začala tá druhá svetová vojna, v podstate boj po bojovej stránke, lebo dovtedy sme boli vlastne príslušníci, Tiso bol súčasťou vlastne, spravil z nás vazalov nemeckému fašistickému štátu, tak Kováčik Martin je tam, ten ako chlapec zo zvedavosti išiel sa pozrieť na kolónu a len tak ho odstrelili. Potom sú tam Mokrá, napríklad ten v Preglejke robil, tam tiež nejaká mína padla, tak mu všetky črevá vytrhalo a takéto. Proste sú to väčšinou, čo sa stali obeťami týchto, alebo Štefánka, tomu zase tam doma štali, tiež padla mína, tam ho za, alebo ja neviem, či granát, alebo volá, tie delostrelecky sa odstreľovalo vtedy, tak tam ho zabilo. Čiže boli to také doslova civilné obete. A teda na tej pravej strane sú, vojaci? Vojaci a partizáni. Čiže nie Žarnovičania? Žarnovičania, dá sa povedať, vojaci a partizáni. Aha. Napríklad Mikisa a tie mená, čo sú tam, tí bojovali na Brode s tou trnavskou posádkou. Tam boli veľké, veľké bitky, však viete, ten pomník sa obnovoval a tá trnavská posádka si to veľmi, veľmi váži ako, a strašne traduje aj tie cyklistické sú jazdy v lete. No a my máme pamätnú tabulu, lebo u nás totiž toto málo kto aj tuší, že na Kašteli bolo velenie trnavskej posádky na našom. A tá tabula teraz bola zložená, no neviem, kde je jej koniec, tak som aj taký projekt robila, že by bola tam situovaná na námestie, kde aj tí Rumuni sa postavili, lebo však aj to som navrhovala, ale nakoniec sa všetkého tohto aj nákladov zhostilo podľa tých mojich návrhov, sa im to celkom zapáčilo mesto. Čiže vlastne realizovalo a financovalo to mesto, ale podnet a návrhy išli z našej strany. No, a napríklad je tam medzi vojakmi sú aj obete, keď začalo SNP, z koncentračných táborov, napríklad Číš, mám list ešte, čo písal rodičom od Červeného kríža, aj zisťovala tá jeho maminka, tam je pochovaný, aj písali dokonca, že zomrel na pochode, keď nevládal, že ho zastrelili. No a také konkrétne veci, všetko sú tam uvedené cez ten Červený kríž, že sú to až človekom raz behal po chrbte. Toto sú vlastne v Žarnovici ako takej jediné pomníky a hroby? No v podstate tie, čo sme
vedeli, že treba robiť, tak je na cintoríne ten z druhej svetovej vojny. No a potom také symbolické, čo sme k tej soche, tie pamätné tabule prirobili. A ešte na pamiatku chodil sem rumunský plukovník Fagarašan. Aj písal nám, ako sa to bojovalo a dokonca u tej pani, čo býval tam v tej Klakovskej, nejak sa ide na Pílu, tak čo u nej býval, aj tu sme našli, aj na fotke, ale oni sa už nikdy potom nestretli, lebo on už viac neprišiel sem, bol už veľmi starý. No a tak som tiež navrhla taký ten kameň a na to pamätnú tabulu. Čiže to je to vedľa partizána. Áno, a rumunsky sa odpisovalo, lenže som ju upozornila, keď som chodila do Bystrice do školy, tak nám učiteľ povedal, že spravil prekladateľ chybu v texte. Takže nám Piecka to odpísal všetko, ale som ho na to upozornila, tak potom prekladateľka nám to opravila, takže máme to akože dobre. To na tej tabule? Niečo? Na tej rumunskej, lebo je aj rumunský, aj slovenský písané. Tak. No, je to tak. Dobre, takže čiže to sú jediné. No, ale k Žarnovici patria aj okrajové časti. A tam už ste tiež niečo spomenuli. Teda, tu myslím tým a narážam na Žarnovickú. Viete čo, ešte keď bol poslanec, pán Smelák, na tie zastupiteľstva som tak chodívala a mi hovorí, že aj my máme pochovaného ruského partizána a že ten hrob nikto sa nestará. No, že ale viete, keď to starajte sa, nemáte ani prostriedky, ani nič sme nemali, vtedy nám mesto ešte nedávalo dotácie. No ale už potom sa nám to tak začalo trošičku vylepšovať, tak sme sa aj my tak viac snažili skonkretizovať tieto veci, aby to vyzeralo dôstojne, tak sme robili my projekty viaceré a dávali sme to do Bratislavy. No a v tomto prípade nám veľmi vyhovené nebolo, lebo že to je veľa. Do 3000 eur to vychádzalo. No a tak som sa obrátila s manželom a on je vojak z povolania, takže asi to aj dosť zabralo, by som povedala, lebo však viete, predsa tá krv vojenská sa nejako nikdy nebije. No tak sa videli, že máme tú snahu podporiť to, tak sme ich žiadali, či existuje nejaká možnosť pomoci, pretože už som nechcela ísť do tej formy zbierky, pretože strašne zle sa nám, to som vedela, že to by som nevyzbierala tu nikdy. To je jedna vec. A potom musíte mať peniaze v banke a tá si veľké poplatky účtovala. Čiže z tých 13 tisíc, takých 3 tisíc ešte tej banke ostalo. A to som zbierku ukončila o 2 mesiace skôr ako mala. Nie pol roka, len 4 mesiace. A to musíte dať do novín inzerát a vtedy si účtovali, no, ako oznámenie, aj o začatí, aj o ukončení, a to stálo tisíc korún, akože keď to v korunách hovorím. Skoro polovicu, čo ste vyzbierali, polovicu skoro išlo na kadejaké poplatky. No tak práve, za to sme to hneď aj, som to hneď aj ukončila. No a samozrejme z federácie máme aj listy, čo ako bolo také povzbudzujúce, že ich to sa im to páčilo, že sme sa tomu chceli venovať. Fotky som v projekte, všetko som mala. Náklady som s Martfajom kalkulácie robila, že do čoho by sme sa dostali, do akej sumy. Všetko podrobne bolo, pretože on, ten pomník, bol tam a dokonca mal ešte aj takú antikorovú platničku, čo toho partizánov brat bol navštíviť. No a dosť sa nám tam poplietli aj dátumy narodenia, aj úmrtia. Oni to tak zdôvodňovali, že títo z toho veľvyslanectva, keď prišli, že to narodenie si oni dávali skôr, aby boli starší, aby ich odviedli do vojny. Aha, čiže... No, a to dátum úmrtia, tak ako uviedli oni a ako bolo na pamätníku, tak to tiež
oni, že to nejako, ja neviem, nejaký posun alebo čo, proste všetko, čo ale bolo, sme prefocovali, ale je to tak, že mal tých 21-22 ročný bol. Teraz mal výročie. Tie dátumy, čo sú tam vyrité, sú teda aké? Sú tie pôvodné, alebo teda zlé, alebo už teda po zisťovaní dobre? Mali by byť dobré, teoreticky. Mm-hmm. A keby aj je tam otázka len 4 dní. Je viete, tak, aha, čiže no, to nie je čiže, veľký posun. Začiatkom novembra 44 bol proste zastrelený a zisťovali sme to aj v múzeu, tam nemali žiadnu zmienku. Potom sme zisťovali na pozámči a pán Smelák našiel známych rodinu, bol veľmi ústretový, za čo sme mu veľmi povďační, lebo aj keď niečo tam necháme, on to aj z vlastnej iniciatívy aj upratuje, aj on dáva kahance, aj naše dáva kahance. A proste sa tak snaží, tak našiel ľudí, čo o tom vedeli. Aj taký príbeh som písala, že v podstate on ležal v jednom dome v rodine už ako zomretý. Lebo tí partizáni sa sťahovali z Čierťaž a tam bola nejaká stanica, alebo čerpacia, alebo čo tam v Žarnovici pri Kolajach, to strážili Nemci a vznikla prestrelka a boli tam zastrelení viacerí Nemci a z tých partizánov bol akurát tento najmladší zastrelený, no a oni ho nechali v tom dome a nariadili, že aby ho riadne pochovali. Ako, poprosili tam no, tých. Že riadne, aby bol cirkevne pochovaný, no a tak ho schovávali, ale samozrejme Nemci sa spamätali a robili veľké prehliadky, zobrali si psov a išli po stope a veru. Tí ho už medzi tým pochovali, ale tie stopy vlastne ten pes vyňuchal v tom dome, hoci to riadili ako chceli. No a že zapracovala náhoda, ale ja hovorím, že to zázraky sa dejú. Že možno, že to sa radili aj so starostom, aj kadečo, čo robiť. No a dopadlo to tak, že bola tam fena, čo sa hárala a tá toho stopovacieho psa tak zaujala, že už ďalej absolútne nemal záujem o nič. No a tak to skončilo dobre, lebo by nielen ich, ale aj celú dedinu boli vypálili a postrieľali, ako to bolo aj v Ostrom Krúni. A týchto hore v Klaku a iných. No a tí, čo s nami spolupracovali, bol tu Rižov, zástupca veľvyslanca, bol tu Mačechin, čo má na starosti všetky tieto pomníky a hľadá nové, tie nové miesta tých zosnulých. A bola tu aj tá mladá dáma, takže ozaj ten záujem o tú Žarnovicu som sa až čudovala, že ich to tak veľmi zaujalo. No a ja som bola strašne rada, že nám to vôbec na tom poznám. Čiže to som taká hrdá, lebo je to, poviem pravdu, sa mi zdá, že je to tam také dôstojné veľmi. Hoci je to v rohu pod Lipou, ale už kde ho pochovali, tak tam, áno, tam je, ale áno, hlavne, že má dôstojný pomník. A dlho, teda, dlho to bude trvať, takže ja si myslím, že je to krásny už tak výsledok tej našej činnosti, určite, čo sme sa snažili. No. Určite. Dobre, no myslím, že by sme mohli ďalšiu hodinu ešte rozprávať, čo všeličo je a ešte na okolí určite, čo možno vás ešte čaká na objavenie. Ale ja si myslím, že pre to prvotné oboznámenie sa s touto históriou a to, čo je na pôde Žarnovice, že to určite postačovalo našim divákom. A ja teda vám zaželám aj v osobnom živote, aj v pracovnom, v tomto zväze. Nech sa vám darí a ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem.